Už o pár mesiacov nebudeme na nákup vôbec potrebovať hotovosť. A to napríklad ani na tržnici či u lokálnych predavačov. Všetci totiž budú musieť povinne prijímať bezhotovostné platby. Takáto platba je dnes bežnou realitou vo väčšine prevádzok. Trvá pár sekúnd a za tovar či službu vďaka nej zaplatíme jednoduchým priložením karty alebo mobilu. Stále sa však nájdú aj obchodníci, ktorí prijímajú iba hotovosť. A práve tých čakajú od marca zmeny. Bude potrebné vynoviť zariadenie, ktoré používajú v tom zmysle, aby bolo schopné zobraziť QR kód na displeji. Ako sa to dá urobiť? Závisí od konkrétneho zariadenia. Niektoré bude treba, predpokladám, vymeniť úplne za nové a na niektoré zariadenia sa chystá od výrobcov upgrade vo forme externého displeja. V praxi to pre podnikateľov znamená investície v stovkách eur. Buď si kúpia terminál, ktorý umožní platbu kartou, alebo spomínané zariadenie, ktoré zobrazí virtuálny kód. Mechanizmus QR platieb je založený na jednoduchom princípe. Pokladničný systém podnikateľa vygeneruje unikátny QR kód, ktorý obsahuje údaje o transakcii. Zákazník ho naskenuje fotoaparátom a po potvrdení vo svojej mobilnej bankovej aplikácii prebehne okamžitá úhrada. Pokladnica následne dostane notifikáciu o úspešnej úhrade a vytlačí pokladničný doklad. Celý proces trvá len niekoľko sekúnd. Týkať sa to bude najmä menších podnikateľov. Platbu QR kódmi budú musieť umožniť napríklad lokálne kaderníctva, predajcovia zeleniny či stánkaри. Ak napríklad nejaké predavači doteraz pracovali s tým starším typom pokladní, nakoľko náročné bude sa naučiť pracovať s tým modernejším systémom? Výrobcovia sa vyslovene snažia urobiť používateľsky jednoduché tie zariadenia, takže všetky sú, by som povedala, prístupné všetkým obchodníkom. Štát už platbu QR kódmi testuje u vybraných obchodníkov. Plošne ju všetci podnikatelia, ktorí neprijímajú platby kartou, budú musieť zaviesť od marca 2026. Veronika Pancuráková, TA3.